Čo je vstupenkou do neba? Tvoj dobrý život? Sviatosti cirkvi? Svetenie soboty? Krst vodou? Život bez hriechov? Krst Duchom Svätým? Členstvo v správnej cirkvi? Čo je vstupenkou do neba? A prečítajme si, čo o tom povedal Ježiš Kristus. Je to Evangelium Matúša v 7. kapitole od 21. po 23. verš. A tam Ježiš hovorí, nie každý, kto mi hovorí, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní volu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň, Pane, či sme v tvojom mene neprorokovali? Nevyháňali sme v tvojom mene démonov? Nerobili sme v tvojom mene mnoho mocných činov? A vtedy im vyhlásim, nikdy som vás nepoznal. Odídite odo mňa, páchatelia nepravosti. Ježiš hovorí, že nie každý človek vôjde do nebeského kráľovstva. Dokonca nie každý, kto ho nazýva pánom, vojde do nebeského kráľovstva. Vojde iba ten, kto plní vôľu nebeského Otca. Inými slovami, podmienkou pre vstup do nebeského kráľovstva je splniť vôľu nebeského Otca. Ale vôľa Otca nie je uvedená v týchto veršoch, ale je uvedená v inej časti písma, konkrétne v Evanjeliu Jána v 6. kapitole 40. verši. A tam Ježiš hovorí, že to je vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. Vôľou nebeského Otca je, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. Takže Ježiš vlastne hovorí, že do nebeského kráľovstva vojde iba ten, kto verí v Neho. To sa spolieha iba na Neho. Ľudia z toho úvodného príbehu neplnili vôľu nebeského Otca. Odmietli veriť v Ježiša samotného. Spoliehali sa aj na niečo iné a vidíme, že je to naozaj tak. Odvolávali sa na to, čo robili, dokonca sa odvolávali na to, čo robili pre Ježiša alebo v Ježišovom mene. Pane, veď sme robili toto alebo tamto v tvojom mene. A v tej svojej duchovnej aktivite videli vstupenku do neba. Ako by hovorili, nezaslúžime si snáď vojsť do nebeského kráľovstva? A Ježiš ako by im povedal v tej odpovedi, nezaslúžite. Pretože nikto si nezaslúži vstup do neba. Nikto sa nemôže spoliehať na seba, na svoj výkon. Pretože výkon žiadneho človeka nie je dostatočný na vstup do neba. Večný život dostáva len ten, kto vkladá svoju dôveru do mňa a do môjho diela, ktoré jediné je dostatočné. V Efeským 2:8-9 je napísané, spasení ste milosťou skrze vieru. Nie je to z vás. Je to Boží dar. Nie je to zo skutkov. A je to tak preto, aby sa nikto nemohol vystatovať. Pri vstupe do nebeského kráľovstva sa nikto nebude môcť chváliť svojimi skutkami. Žiaľ, tí ľudia z úvodného príbehu sa snažili pochváliť svojimi skutkami. A preto im povedal, odídite odo mňa, pachatelia hriechu. Títo ľudia odídu a zomrú vo svojich hriechoch, pretože neplnili Otcovú vôľu. A takto predpovedal aj samotný Kristus, keď povedal, že hriech je v tom, že neveríte vo mňa. A zomriete vo svojich hriechoch, ak neuveríte. A títo ľudia neverili v Ježiša samotného. A nešli do pekla kvôli tomu, že žili nemorálny život. Išli do pekla, lebo sa spoliehali na seba a na svoje skutky. Aj dnešní ľudia sa budú chcieť pochváliť tým, že žili dobrý život na rozdiel od iných. Že mali všetky sviatosti cirkvi. Že svetili sobotu. Že boli pokrstení vodou. Že žili morálny život. Že boli pokrstení Duchom Svätým. Alebo že sú z tej pravej cirkvi. A budú presvedčení, že práve kvôli tomu si zaslúžia vstup do nebeského kráľovstva. Budú sa spoliehať na tieto skutočnosti, ako by bez nich nebola možná spása. Ale pokiaľ ide o spásu, večný život, nebo, vôľou všemohúceho Otca je, aby sme vložili svoju dôveru do Ježiša, do Neho samotného.
Pokiaľ to neurobíš, zomrieš vo svojich hriechoch, v odsúdení a mimo nebeského kráľovstva. A preto verte v Pána Ježiša Krista. Verte, že zomrel za vaše hriechy, bol pochovaný a o 3 dní neskôr stal z mŕtvych pre vaše ospravedlnenie. Stačí dôverovať tomu, čo urobil Ježiš.